Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Ozvena vojny. Je treba vyčistiť skládku starých robotov. Ciele: znič 5 robobomb. Znič staré robobomby, ktoré obsahujú určité písmeno. Písmeno ti poskytne inžinier. No a tu už máme našu známu funkciu, ktorú musíme dokončiť. Nachádza sa písmeno v slove. Tá funkcia má dva parametre. Slovo, v ktorom budeme to hľadané písmeno hľadať. A to písmeno hľadané je tu. Tak, musíme prejsť celým slovom, všetkými jeho písmenami. Použijeme cyklus for. I v pomocou tej funkcie range budeme prechádzať indexmi od 0 až po dĺžku slova minus 1. Môžeme si dočasne uložiť to písmeno slova do nejakej premennej. Dáme si premennú p, do ktorej uložíme písmeno slova na zadanom indexe a budeme to porovnávať s hľadaným písmenom, čiže s touto premennou. Ak to bude pravda, tak vrátime pravdu. Inak po skončení tohto cyklu vrátime false. Inžinier je náš priateľ, priateľ s indexom 0. A ten inžinier nám poskytne to písmeno. Tu si nájdeme pole nepriateľov. Aj roboti sú naši nepriatelia. Tak budeme prechádzať celým týmto polom. Použijeme podobnú syntax, ako sme použili tu. Len teraz budeme prechádzať polom nepriateľov. Zaujímajú nás ich indexy, preto použijeme tú funkciu range. Tiež si nepriateľa na danom indexe priradíme do nejakej premennej, do premennej nepriateľ. Potom pre každého toho nepriateľa zavoláme tú funkciu, ktorou zistíme, či sa to bezpečné písmeno nachádza v jeho mene. Táto funkcia nám vráti buď pravdu alebo false. Ak nám vráti pravdu, tak pokiaľ zdravie toho nepriateľa bude väčšie ako 0, tak budeme na neho útočiť. Inak preskočíme daného nepriateľa a pôjdeme na ďalšieho. Code Combat. Tu máme toho inžiniera. Celkom pekný zvuk pri ničení robobomb. Nevystrašený víťazstvom.